Milé posluchačky, milí posluchači, já jsem Anna a vítám vás u dalšího dílu Archeopodcastu. Než se pustíme do samotného rozhovoru, chtěla bych za nás za všechny moc poděkovat všem, kteří nás podporují. Ať už je to sdílení či lajkování epizod a příspěvků, tak především našim patronům na Patreonu. Jak většinou víte, vše tvoříme ve svém volném čase a podpora přes Patreon je pro nás úžasnou zpětnou vazbou, že to, co děláme, vás baví a má smysl v tom pokračovat. Zároveň ale připomínám, že na Patreonu je veškerý obsah volně dostupný a je to jakási, řekněme, doplňující webová stránka k samotným epizodám, kde ke každému hostovi publikujeme kratší text. V těchto medailoncích se dozvíte více o hostech, o jejich práci, najdete zde také literaturu k tématům, obrazové přílohy a četné odkazy na web. A teď už k rozhovoru. Mám radost, že mohu v dnešním díle Archeopodcastu přivítat archeoinformatika a možná by se dalo říci i vynálezce Petra Demiána. Ahoj. Ahoj. Podíváme se společně na dvě hlavní témata, která jsou úzce spjata s archeologií a technologiemi. Prvním z nich bude dokumentace keramiky, asi nejpočetnějšího, nejčastějšího archeologického nálezu. Podíváme se, jak se dokumentuje a vyhodnocuje a jak nám u toho mohou pomoci počítače. A druhé téma, občas slýcháte, že se nějaká lokalita nebo nálezy datovaly pomocí radiokarbonového datování. Co si pod tím ale představit, jak to funguje? Na to se podíváme v druhé části, protože radiokarbonová datace a vyhodnocování dat je také jedním z témat Petra. Petre, moc ti děkuji, že jsi si udělal čas a přijal si pozvání k nám do podcastu. Je mi velkým potěšením. Jsi označován jako archeoinformatik. Co přesně to vlastně znamená? A mohou případně zájemci takový obor přímo studovat? Nebo je to až určitá specializace? Znamená to v podstate, že nekopem nálezy, ale kopem dáta. Veľmi zjednodušene povedané. Je to v podstate archeologický prístup k dátam, respektíve informatický prístup k archeológii. A čo sa týka možnosti štúdia, tak u nás dajú sa tie metódy študovať v rámci štúdia archeológie, a či už na klasike, alebo na tej všeobecnej archeológii. A viem, že v zahraničí sú aj špecializované nejaké programy študijné, nemám o tom úplne detailný prehľad, ale ono postupne sa to rozmáha, jak tie počítače nastupujú, tak inak sa nedá asi. Již tradičně si dovolím ti položit několik otázek, které jsou společné pro všechny hosty na začátek. Proč a kdy si sa rozhodl stát archeologem? No, tak u mňa to bolo trošku také oneskorený zážeh, by som povedal, lebo ja síce ako dieťa ma to vždy priťahovalo, a dokonca môj detko bol taký trošku amatérský archeológ, ale spolupracujúci a nebol detektorár, teda vtedy ešte neboli detektory. A v podstate ja som najprv v tých nejakých 90. rokoch veľmi prakticky som chcel, že pôjdem asi, ja neviem, na elektrotechniku, alebo proste, že budem sa živiť ako ITčkár, lebo to vtedy fičalo. A potom už keď už som tak nejak mal pocit, že sa dokážem uživiť a že som nejak tak akože stojím nohami na zemi, tak som začal vymýšľať, že by som chcel robiť niečo, čo ma tak viac nejak naplňa a baví, že len to sedenie za počítačom samo o sebe ma až tak nenaplňalo. Tak som začal zvažovať, že čo, a tak som si povedal, že skúsim tú archeológiu. Proste to bol, som mal nejakých, ja neviem, 27 rokov vtedy možno. A nejak postupne sa z toho vyklulo moja profesia, že ma to celkom chytilo nakoniec, no. Máš nějakou oblíbenou lokalitu, kterou rád navštěvuješ i ve volném čase? No, obávam sa, že posledné roky, jednak aj akože v súvislosti s pandémiou a so všetkým som bohužiaľ sa nedostanem príliš na tie lokality, ale tak strašne rád chodím keď idem niekam na výlet, tak na lokalitu Pohanská na Slovensku, to je vlastne také halštatské hradisko, a teda aj potom neskôr latenské. Sú to vlastne dva kopce a oproti je vlastne stredoveký hrad, alebo teda novoveký hrad. A je to tá lokalita nie je nejaká, že by tam boli nejaké špektakulárne nálezy, ale je to proste, má taký genius loci, ktorý ma vždycky priťahuje. A co nějaká zahraniční lokalita? Teď teda zahraniční nebereme Slovensko, ale... Akože na ktorú by som sa vracal, to neviem. Zas tak často ani do toho zahraničia nechodím. Viem akurát povedať, že ako asi taká najzaujímavejšia lokalita, na ktorej som bol vlastne počas výskumu v Iraku. Bola to vlastne lokalita Uruk, kde ešte vlastne stále tam stojí ten zikura, ten chrám, postavený pred vyše 5000 rokmi, keď si správne pamätám. Tým, že je to vlastne v púšti, tak sú tam zachované tie rákosové rohože, na ktorých ten chrám bol postavený. To bol proste nejaký taký rituálny spôsob, jak to vlastne stavali. A to ma proste nadchlo. Pak otázka nejlepšího archeologického nálezu. Já si skoro říkám, že u tebe je to možná vyřešeno vynálezem místo nálezem, ale přesto se tě zeptám, máš nějaký nejlepší archeologický nález svůj? Nález, no...
Áno, to sa mi už párkrát niekto pýtal a u mňa je to asi tak, že ja sa k tomu nálezu tak postupne prepracovávam, že asi u mňa vždycky, keďže už pomerne dlhodobo aj spolu vlastne s kolegyňou Dášou Dresslerovou aj s inými kolegami pracujeme snažíme sa rozlúsknuť otázku vývoja osídlenia v Čechách a teraz sa to ešte posúva na tú európsku úroveň, tak každý rok sa dozvieme trošku niečo viac, takže to je vždycky pre mňa ten najlepší nález je vždycky ten najnovší. Máš nějaký výzkum, na který vzpomínáš nejraději a pak naopak nějaký, který se snažíš vytesniť? No, tak najradšej asi to bol prieskum, ktorý som ešte počas môjho doktorandského štúdia, vlastne mali sme taký projekt pod vedením Jany Melnerovej, vtedy ešte Šutekovej. To bolo na lokalite Svodín, ktorú som teraz spracovával aj v rámci dizertačnej práce a tam v podstate nekopalo sa, boli to len povrchové zbery, ale pohybovať sa v tej krajine, proste tá lendelská kultúra mi učarila celkom počas môjho štúdia a proste pohybovať sa na tej lokalite, tam aj tí ľudia tam boli úžasní, tak na to mám také najkrajšie spomienky asi. A ten nejhorší? A najhorší, no... Tak to bol asi, tam dokonca sa ani nedá úplne povedať, že či to bol archeologický výskum, lebo to nejakou zhodou okolností sme sa dostali akože asi z túžby po dobrodružstve ako študenti na výskum v Abcházsku, čo je vlastne teda okupovaná časť Gruzínska, v tej dobe bola okupovaná a bolo to vlastne výskum vedený Rusmi, alebo teda Rusom a v podstate išlo o rabovanie lokality. Ale to sme sa dozvedeli, až keď sme tam prišli, lebo doteraz nerozumiem, prečo si tam pozvali doktorantov zo Slovenska, ktorých on nás bral ako predstaviteľov nepriateľského Eurosajúzu, takže aj tak sa k nám tam potom správali. Ešte som si tam aj vytkol členok, takže väčšinu výskumu som strávil v posteli, obžieraný blchami. Takže nebudem ďalej rozvádzať, ale bolo to dosť traumatická skúsenosť. Bylo něco, co tě na práci v archeologii nejvíce překvapilo? Ty vlastně si nešel hnedka po maturitě studovat tenhle obor, takže už si měl nějaké zkušenosti? Asi tá miera nevedomosti, povedzme, ale nie v zmysle, že by tí archeológovia boli nejakí nevedomí, ale že koľko toho vlastne nevieme o takej tej hĺbšej minulosti. Počas toho štúdia som sa skôr venoval neolitu, lebo mňa vlastne fascinovalo, že povedzme do nejakej tej doby železnej ešte máme také informácie, ale potom je to úplne neznámo, že máme len také veľmi zevrubné. Ja to vždycky, ešte predtým, než som začal študovať, rozčulovalo, že prečo v tých knihách popularizačných o tej dobe kamennej alebo aj o tej dobe bronzovej u nás sú len také veľmi všeobecné informácie. A to som vlastne zistil na tej archeológii, že vlastne my nevieme, že my vieme síce, aké sú odtiaľ nálezy, vieme popísať nejaké, že aké mali hroby, možno aké mali domy, ale o tých ľuďoch a o tej spoločnosti, ako fungovala, vieme strašne málo. A to bol asi jeden z dôvodov, prečo som sa potom pri tej archeológii udržal, že ma to zaujalo ako problém, ktorý by sa dal riešiť. Máš nebo měl si ve svém archeologickém životě někoho, kdo tě zásadně ovlivnil? No, tak boli to viacerí ľudia, tak neviem, že či mám skúsiť vypichnúť jedného človeka, alebo... Nemusí, jak to je? Aha, tak určite boli to ľudia vlastne ešte na katedre v Bratislave. Už som spomínal tu Janu Melnerovú, ktorá vlastne viedla ten projekt, v rámci ktorého bol vlastne aj vyvinutý potom ten prvý profilovač, o ktorom asi sa budeme zmieňovať. Určite Peter Pavúk, ktorý proste to je človek, ktorý vždy bojuje za svojich študentov a vysiela ich do sveta a ten ma veľmi nakopol a umožnil mi vlastne robiť to, čo som chcel robiť, napriek tomu, že to bolo niečo pomerne neštandardné. Určite Petrov otec Juraj Pavúk, ktorý zase mi vybavil prístup k tým nálezom, napriek tomu, že som k tomu pristupoval tak pomerne neortodoxne. A potom určite Peter Barta, ktorý bol zase vedúcim projektu. Ja som vlastne už predtým bol v projekte, ktorý sa zaoberal C14 datovaním, takže to ma tak nejak naštartovalo v tomto smere, ešte v Bratislave. A tuto v Prahe určite Dáša Dresslerová, ktorá zase ma uviedla do oblasti priestorovej archeológie a Martin Kuna a tak určite som ešte niekoho zabudol. No a samozrejme profesor Neústupný, s ktorým som sa síce stretol iba párkrát, ale jeho myšlienky ma veľmi ovplyvnili ako v mojom archeologickom uvažovaní. Jaké jsou nejčastější reakce, když se někdo dozví, že jsi archeolog nebo dokonce archeoinformatik? Tak prvá otázka je, že čo je to tá archeoinformatika. Prípadne občas je, že môj bratranec tiež študoval architektúru. Jo. A přímo, když jako jenom archeolog? Tak sa ma pýtajú, že čo som prvé vykopal, väčšinou, keď to nie sú teda archeológovia samozrejme. Ale ako väčšinou skôr pozitívne a sa ako pýtajú, že takže čo robím, nerobím, čo kopem. Som vysvetlil, že nekopem. Takže tak.
Tak a nyní k hlavním tématům. První tedy keramika, její dokumentace a váš vynález. Nevím, kolik posluchačů se dostalo někdy přímo na archeologický výzkum nebo mělo možnost vidět nějaký depozitář nálezů, aby si dokázalo představit, jak zahlcující takové nálezy mohou být. Protože archeolog v terénu nachází především keramiku, a to většinou ne celé nádoby, ale prostě většinou střepy. A ostatní nálezy jako kovové předměty, kosti, organické předměty, ty pak tvoří jen malá procenta v celém nálezovém fondu. Nejdůležitější jsou pak ty střepy, které jsou nějakým způsobem zajímavé, to je, mají výzdobu, jsou to okraje z nádob a podobně. A přinejmenším všechny tyto je třeba důkladně zdokumentovat a vyhodnotit. A Petr Demian se svým kolegou Vladimírem Držíkem přišli s úspěšným vynálezem, který celou tuto práci může výrazně urychlit a zkvalitnit. A když už jsem začala tady s výčtem těch střepů na výzkumech, zkusme jít ještě víc do detailu. Určitě během toho vašeho vynalézání jste zjišťovali, jak dlouho vůbec trvá ta ruční dokumentace a jak s tím pohnout. Dokázal by si pro posluchače, pro představu říct, jak dlouho trvá nakreslit jeden střep třeba nějakému zkušenému kresliči? To je rôzne. To samozrejme závisí od komplikovanosti toho črepu, ako keď to je nejaký črep z tela nádoby, bez okraja, bez dna, tak to ide veľmi rýchlo. A takisto od tej skúsenosti tej kresličky alebo kresliča, tam sú veľké rozdiely. Ale môže to byť, čo ja viem, od pár minút až do pol hodiny, len samotné nakreslenie. Potom sa to ešte musí zdigitalizovať, prípadne sa to vyklikáva, keď z toho má byť nejaká tá v krivkách vektorová kresba v nejakom Coreli alebo v niečom takom. Prípadne sa to dá do nejakej databázy, takže to môže byť aj, ja neviem, pol hodina na jeden nález. A jak dlouho to pak trvá s tím vaším přístrojem? No, s našim prístrojom tiež sa to rôzni, ale tak priemere, čo tak akože aj udávame aj na našej stránke, je to tých 20 za hodinu, takže povedzme 3 minúty na jeden kus, ale s tým, že už je to v tej databáze, už vlastne je to v krivkách hotové, môže ísť človek na ďalší kus. A je tam vlastne ešte přidaná hodnota v toho, že už to má svoji databázi, k tomu se taky ještě dostaneme. Teď už k tomu samotnému vašemu vynálezu, laserovému profilovači keramiky. Co tě nebo vás k tomu vůbec přivedlo, k tomuhle nápadu? No, zjednodušenie je lenivosť, lebo som vlastne v rámci toho, jak som spomínal, že ten docent Juraj Pavúk, ktorý bol vlastne môj školiteľ, mi umožnil spracovať nálezy z Svodína, čo bola vlastne lokalita neolitická, lendielská kultúra. A ja som vlastne už mal spracované hroby, to som robil ešte na diplomovku a tak mali sme nejakú predstavu, koľko toho asi je. A tak som si myslel, že tak bude to nejakých možno, že povedzme 10 000 nálezov. No a keď som potom došiel do depozitára a pani mi tam začala vykladať teda krabice, tak som zistil, že to bude zhruba asi tak skôr 100 000 než 10 000. Takže jednak bolo jasné, že budem z toho musieť urobiť výber a druhá mi bolo jasné, že to proste nemám šancu spracovať v rámci tej dizertačky ani nikdy, bez toho, aby som mal proste armádu kresličov. Takže som začal vymýšľať, že čo by sa s tým dalo urobiť a ja teda nemal som nejaké, ani nemám nejaké elektrotechnické vzdelanie ani nič podobné, len asi mám takú náklonnosť k technike, ešte asi cez to programovanie. Tak ma napadlo, že však teraz už sú lacné lasery, a že možno, že by sa dalo urobiť nejaký že jednoduchý skener, a ktorým by to išlo rýchlejšie. No a zhodou okolností sme sa stretli vlastne s Vladom Držíkom, ktorý bol môj kamarát a je teda. A ja som mu to nejak predostrel, že je takáto myšlienka, že mám takýto problém a ja som vôbec nevedel, že on pracuje v priemysle na laserovom profilovaní ako priemyselných súčiastok. Takže on vymyslel, že takto by sa to dalo, dokonca ešte mal takého zamestnávateľa, ktorý bol veľmi ústretový, ktorý umožnil mu vlastne využiť ich dielňu, takže v priebehu asi roka bol postavený prototyp prvý, pomocou ktorého som vlastne urobil tú dizertačku, tým sa ukázalo, že tá metóda funguje. To bolo v nejakom 2013. No a odtedy už sa to tak nejak vylepšuje postupne. Jak to vlastne vypadá, to zařízení? Nebo jak vypadalo na začátku, jak vypadá teď? No, tak na začiatku to bola taká dosť veľká konštrukcia, taký rám, vlastne zhruba ako keby si človek predstavil takú väčšiu chladničku. Vážilo to nejakých 80 kg, bolo to pomerne náročné na transport a na skladanie samozrejme. Malo to nejakú sklenenú platňu, na ktorú sa položil ten nález, alebo teda on sa mohol aj držať nad ňou a sú tam dva lasery, to stále platí aj pri tých novších modeloch, sú tam vlastne dva laserové projektory, ktoré ten črep, teda väčšinou je to nejaký črep, osvetľujú z obidvoch strán, tým vlastne osvetlia profil po jeho celom obvode. No a tento osvetlený profil sa potom sníma 2 kamerami, ktoré sú tiež na tom teda ráme umiestnené a z toho sa vlastne rekonštruuje verný obraz, ako keby je to vlastne so submilimetrovou presnosťou zmeraný profil tej nádoby. Takže ono je to vlastne ako keby v 3D priestore rez, aj keď ten samotný rez je samozrejme 2D.
A my pro posluchače určitě ještě přidáme na Patreon odkazy na nějaké fotografie, video, jak s tím asi pracuješ ty, nebo jak to vůbec funguje, odkaz na web, takže určitě se můžete podívat tam, abyste věděli nebo viděli přímo na vlastní oči, jak to vypadá. Jak ten vývoj probíhal a jak dlouho, to už si trošku naznačil, že vlastně se to dost posunulo od té doby, teď je to vlastně kolik let? No práve som to rátal, že budeme mať 10. výročie za chvíľu, teraz na jar vlastne. No, takže áno, vlastne v 2017 roku, to som vlastne si vyrobil ja na kolene, to bolo tak trošku narýchlo, že práve Peťo Pavúk našiel niekoho, kto bol ochotný zafinancovať vývoj ďalší, tak som urobil prenosnú verziu, ktorá sa teraz z tej 80-kilovej verzie sa to znižilo na nejakých možno 15, ktoré už som mohol transportovať v lietadle. A potom vlastne v roku 2019, keď si dobre pamätám, zase ma oslovil Nemecký archeologický ústav, oni to videli niekde na Facebooku, práve Ústavu klasickej archeológie v rámci nejakého dňa otvorených dverí. A oni vlastne ponúkli, že oni by to chceli kúpiť. Tak ja som povedal, že sorry, že to je akože môj na kolene vyrobený prototyp, že vám to nemôžem len tak predať, ale napadlo ma, že skúsim osloviť Vlada, lebo aj keď som si myslel, že on určite proste, že ho to nebude zaujímať, že on mal dobre platenú robotu, že čo bude riešiť. Ale na moje počudovanie sa chytil a vyrobili sme tretiu verziu, teda prototyp tretej verzie. To už je tá verzia, ktorú teraz predávame, ktorá už je veľmi ľahko prenosná, má to nejakých, čo ja viem, tuším 7 kg a je to taký už ako profesionálny produkt, povedzme. A takže ten prvotní záměr nebyl žádný, že byste na tom chtěli vydělat, ale prostě... Ono sa ani moc nedá, lebo ten trh je veľmi špecifický a nepredvídateľný. Takže... Já předpokládám, že to zařízení od vás kupují asi hlavně instituce nebo v rámci nějakých projektů, spíš než jako samostatní archeologové. Nakolik takový přístroj vyjde? No, aktuálna cena je niečo cez 6 000 eur a odporúčam teda vždy si pozrieť na našej web stránke, lebo teraz ako s ohľadom na situáciu ekonomickú sa to môže zmeniť zase. A co se týká používání toho přístroje, tak určitě máš zpětné vazby od kolegů. Je třeba na to nějaké dlouhé školení, nebo je to víceméně intuitivní to použití? Základnú prácu sa naučí človek pomerne rýchlo. My máme na našej web stránke vlastne také inštruktážne videá spravené, to je vlastne nejaká forma manuálu. Takže myslím si, že za jeden deň sa človek naučí tie základy a potom je to trošku jak pri kreslení, že chce to proste cvik. A fakt, že som videl kresby takých ľudí, čo s tým robia, čo ja viem, že pár mesiacov a tie už sú fakt pekné, že krajšie než robím ja. Niektorí sú fakt, je to aj otázka talentu s tým robiť. No a vlastně vím, že distribuce není jenom v České republice nebo na Slovensku, a není to dokonce pouze evropsky, ale celosvětově. Viděla jsem na vašich stránkách, že to je i Guatemala, Izrael. Využívají to teda věci po celém světě, víceméně se to tak nějak šíří organicky mezi badateli asi tady. Ano, zájem o to. Áno, ako máme momentálne, pokiaľ viem, je predaných vyše 100 kusov. Neviem presne teraz ani v koľkatých krajinách, ale je to fakt po celom svete, ako máme nejaké v Amerike, v tej Guatemala teda chodí tam zo Slovenska, to je vlastne jediný kus, čo je na Slovensku, o ktorom viem, ten používajú vlastne v Guatemale na výskume, tam tá lokalita Washington. Potom sú v Izraeli, neviem, že v Pompejach používajú Američania, nejaký americký tým tam. A tvůj záměr nebyl jenom nějaké to urychlení práce při kresbě, že jo, ale i taková jako hodnota navíc. Co přesně to je, teda co to ještě dalšího umí? Mm-hmm. Tak áno, to je taký trošku aj môj dlhodobý sen, že ja tým, že robím s tými dátami, tak pre mňa je ako vždy náročný krok tie dáta si získať. A hlavne získať ich v nejakom takom aspoň trochu štandardizovanom formáte. No a pri tom profilovači ten Vlado Držík, on vyrába ten hardware a ja robím ten software, ja programujem teda ten software k tomu. A súčasťou toho softvéru je vlastne aj databáza alebo databázový software Deposit. Ja som si ho pôvodne vyvinul na to, aby som si ja mohol zhromažďovať a vlastne prelinkovávať archeologické dáta, lebo tie sú veľmi rôznorodé a nedajú sa všetky vtesnať do jednej tabulky. Takže som zvolil cestu takej tzv. Grafovej databázy. Tam hlavná zložka sú vlastne tie prepojenia medzi tými dátami, nie tie záznamy samotné. A ten profilovač je vlastne spôsob, ako primeť, nechcem povedať prinútiť priam, ľudí, ktorí vlastne ho používajú, aby vytvárali databázy keramiky, ktoré sú vlastne všetky medzi sebou automaticky kompatibilné. Takže dúfam, že raz postupne dojde k tomu, že sa tie datasety potom začnú spájať. Ono teraz už je dosť veľký tlak na zverejňovanie dát pri publikovaní. Takže dúfam, že to bude taký vedľajší efekt a možno nakoniec aj hlavný efekt. Takže by to pak znamenalo nějaký lepší vyhodnocování lokalit, snažší dataci lokalit tím, že by byl přístup vlastně ke stejným datům?
Áno, tým, že tá keramika je vlastne najčastejší nález, je najviac a zároveň pomocou nejakej typológie, chronológie sa dá vlastne z nej vyčítať pomerne veľa informácií, tak áno, že ide o to vedieť z tých dát čo najviac vyťažiť. Tak a k praktickému využití to laserového profilovače, ty sám si měl asi možnost s ním pracovat v Turecku, přímo v bojových podmínkách, že jo? Jak už si zmínil, tak si asi pro tento účel vyvinul tu odlehčenou verzi, která se dá zbalit. Jak vlastně vypadá taková práce? Je jasný, že na každé expedici to bude vypadat asi trochu jinak, ale jak to třeba bylo v tvém případě, takový pracovní den? No tak tým, že to bol vlastne prototyp, tak ten pracovný deň väčšinou začal tým, že som to musel nakalibrovať a nastaviť, aby to fungovalo. Potom sa to vyšlo väčšinou cez noc rozladiť, čo už pri týchto nových nie je taký problém. Tam to už ide aj veľmi rýchlo. A ako to bolo celkom fajn, lebo pracovalo sa väčšinou buď už vonku, alebo pod nejakou takou strechou. A takže človek bol aj na čerstvom vzduchu, aj tam s kolegami občas mohol nejaké slovo prehodiť. A človek vlastne sedí za stolom, ten profilovač, vlastne tá verzia, ktorú som tam mal, najprv bola taká, že stála na zemi, teraz tá novšia už je vlastne sa pripne na stôl, je to také ako také Ečko to vyzerá, pomerne malé. No a človek si tam rozloží tie črepy a proste ide jeden za druhým. Je to taká pomerne, je to byť monotónna práca, pokiaľ tie črepy nie sú nejaké komplikované, ale zase je to niekedy také celkom oddychové, keď človek oproti písaniu článkov alebo nejaké riešenie nejakých matematických problémov. A co třeba převoz v letadle? Měli jste s tím problém? Protože je to asi taková trochu nečekaná věc. No vždy ma nechali rozbaliť kufor a prešli to nejakým tým drogovým detektorom, alebo neviem, čo tam majú, ale ako nikdy som s tým nemal žiaden problém. Že kolegovia, čo boli v Sýrii s tým, tak reportovali, že trošku dostal zabrať od colníkov, že s tým tak trošku nešetrne tam hádzali, ale nechali ich teda prejsť. Takže vyzerá, že je to bezproblémové. A místní archeologové nebo ty spolupracovníci asi z toho byli možná trošku uchvácený tím, že... Tak nielen miestni, všetci. Všetci. Práve, že to boli vlastne, ten výskum v Turecku vlastne vedú Američania, teda oni sú už takí domestikovaní v Turecku, ale pôvodne z Ameriky a tí boli tým uchvátení a myslím, že všetci rovnako bez ohľadu na pôvod. Takže sa to rozšírilo pak i mezi ne, že myslím. No tak áno, oni teraz už kúpili, myslím, majú už 2 alebo 3, teraz neviem. A šíri sa dobre meno. Tak to je naša hlavná reklama je asi takéto word of mouth. Jo. Přesuneme se k druhému tématu, a to je tedy radiokarbonové datování. A metoda datace, která je archeologii často omílána, ale myslím si, že by bylo dobré na začátek vysvětlit, o co se vůbec jedná. Takže zapomeňme na chvíli na keramiku, protože nyní budeme mluvit o dataci organických materiálů. Mohl bys mi pro posluchače představit, jak vůbec to radiokarbonové datování funguje, na čem je založený princip? Dobre, takže aj keď ja nie som teda fyzik, takže budem hovoriť len to, čo som sa od kolegov a kolegyň z Ústavu jadrovej fyziky naučil, ale v zásade ide o to, že v atmosfére je prítomný uhlík, konkrétne vo forme väčšinou oxidu uhličitého CO2, ktorý rastliny príjmajú a z neho tvoria ich tela, tých rastlín, jak rastú a potom následne živočichy konzumujú a následne ľudia buď konzumujú rastliny alebo konzumujú tie živočichy. Takže existuje nejaký kolobeh uhlíka. V tom vlastne v rámci toho oxidu uhličitého je uhlík. No a výhoda pre nás, archeológov, alebo teda pre fyzikov je, že tento uhlík, keď sa nachádza v tom plynnom skupenstve ešte v atmosfére, tak niekde v tých horných vrstvách atmosféry vplyvom slnečného žiarenia alebo kozmického žiarenia, to som si teraz není istý, dúfam, že ma nikto neukameňuje, sa stáva radioaktívnym, tým pádom nestabilný. A to znamená, že sa začne postupne rozpadať. A ten polčas rozpadu pri uhlíku, to je tzv. Uhlík C14, oproti tomu klasickému, ktorý je tuším C12, tak ten polčas rozpadu je nejakých cez 5000 rokov, 5700 niečo. Takže zjednodušene povedané my vieme, keď nájdeme nejaký pozostatok organický, či už je to nejaká obilné zrnko, uhlík, kus dreva, kosť, tak my vieme vlastne zmerať množstvo tohto radioaktívneho uhlíka, lebo ten radioaktívny uhlík, takisto ako všetok ostatný uhlík, sa dostane z tej atmosféry do toho tela, kde sa udržuje jeho ako keby stále v rovnakej hladine, pokým je ten organizmus živý. A ako náhle umrie, tak už vlastne sa prestane príjmať nový uhlík, ten, čo tam je, sa rozpadá a my vlastne vieme zistiť, aký je pomer toho
klasického neradioaktívneho uhlíku a toho radioaktívneho a tým pádom vieme povedať, koľko sa ho rozpadlo a tým pádom vieme odhadnúť, ako dlho sa rozpadal. A to je vlastne to dátum, ako ten počet rokov. To sa ešte musí kalibrovať, lebo tá hladina toho uhlíku v atmosfére kolísala, to sa dá zistiť nejakých vrtmi z grónskych ľadovcov alebo z driev starých a podobne. Takže tak v stručnosti asi takto by som povedal. To znamená, že jako archeolog ty vlastně nedostaneš jeden konkrétní letopočet minus 2363 před naším letopočtem, ale dostaneš nějaké rozmezí let, že jo? Áno, to je dôležitý aspekt. Napríklad ja už vlastne sa zaoberám tým spracovaním tých dát. A ku mne príde vlastne meranie, ktoré hovorí o tom množstve toho uhlíka. A prvé, čo ja urobím, je pomocou tej kalibrácie, tak prevediem tú hodnotu na nejaký rozsah pravdepodobnosti, čo je niečo ako interval od do, kde vlastne spadá to skutočné dátum. My vlastne, áno, my nikdy nepoznáme to skutočné dátum, kedy ten organizmus uhynul a prestal príjmať ten uhlík, ale je to nejaký rozptyl. A ešte k tomu, aby to nebolo príliš jednoduché, ten rozptyl nie je rovnomerný, ale tie pravdepodobnosti kolíšu. Takže nedá sa s tým pracovať akože že pozriem a vidíme od do, ale musím pracovať s tou krivkou, takže je to pomerne štatisticky náročné. Ale existujú na to softvery, to je zase dobrá správa. Ktorý vyhodnotí teda, ktorá je nejpravdepodobnejší, teda to rozmezí. Áno, respektíve oni vedia pracovať s tými pravdepodobnostami. Jo. Jo, no a vlastně ty jsi říkal, že ten poločas rozpadu je nějakých 5700 let. Mm-hmm. To znamená, je nějak i časově omezená doba, do kdy mohou ještě datovat ty nálezy, když najdou, řekněme, ty dinosaury. Áno, tak keď nájdeš dinosaurov, tak tam už ti to nepomôže. Pokiaľ viem, tak tá horná hranica je nejakých okolo 50 000 rokov, čo je vlastne nejaký 9-násobok, myslím, toho polčasu rozpadu. Lebo on ide to nejakým tým, ja neviem, geometrickým alebo logaritmickým radom, že vždy sa rozpadne polovica, potom zase polovica. Takže tých 50 000 rokov, takže ešte nejakých možno neandertalcov alebo nejakých mamutov vieme datovať, ale už tých dinosaurov. Tam už sú iné metódy potom. To je ten podtitulek toho podcastu Dinosaury nakopáme, tak jsem si dovolila tady pošťourat. No a teď pro představu toho, jak funguje archeolog, co by měl udělat archeolog v terénu, jakože na co by si měl dávat pozor, třeba když to odebírá ten vzorek. Tak jedna dôležitá vec je kontext. Treba mať vždy na pamäti, že uvedomiť si, že odkiaľ tú vzorku odoberám. Keď je to nejaký objekt, ktorý má nejakú výplň, v ktorom je chaoticky nasypaný materiál, keď odtiaľ zoberiem jeden uhlík, tak si musím uvedomiť, že tým vlastne nedatujem vznik toho objektu, tej jamy, ale datujem dobu, kedy bol zoťatý ten strom, z ktorého pochádza ten uhlík. Takže to je prvá vec, že kontext. A čo si človek môže vlastne vôbec sľubovať od toho datovania. A ďalšia vec potom samozrejme už tá praktická, napríklad častý jav, že sa to dáva do papierových sáčkov. Odporúča sa používať buď plastové sáčky alebo hliníková fólia, pretože ten papier je tiež vlastne, on má nejakú organickú hmotu, takú buničinu, ktorá vlastne tiež má nejaký uhlík a môže nám kontaminovať tú vzorku. Takže buď plastové sáčky, skúmavky, sklenené flaštičky a tak ďalej. A odoberať to ideálne pinzetou a nie rukou. Co se týká velikosti vzorku, potřebuju k tomu nějaký celý polínko, nebo mi stačí malinký vzorek? Našťastie tieto nové metódy už, ktoré sú vlastne, čo my používame v tom laboratóriu vlastne novom, tá urychlovačová hmotnostná spektrometria, tam stačí fakt veľmi malé množstvo. To je od nejakých povedzme 5 mg pre niektoré vzorky až možno, že pol gramu pri kostiach. Keď potom odporúčam, keď to niekoho konkrétne zaujíma, ísť na stránku Českej radiokarbonovej laboratóře CRL, keď si to dáte do Google, tak by vám to malo nájsť. Je to, Česká radiouhlíková laboratóř. A tam sú vlastne aj uvedené odporúčané nejaké minimálne, maximálne množstva pre jednotlivé typy vzoriek. Mm-hmm. Tak a ty už si tady nakousl trochu ten urychlovač částic. Je to vlastně v rámci jednoho projektu, kterému se věnuješ ještě s kolegy fyziky tady v posledních letech a pokud to správně chápu, tak je to něco, co by radiokarbonové datování mělo možná urychlit, zpřesnit. Snad mě opraví zápětí, když tak. Takže co to vlastně je? To je vlastne metóda, takto zase ide o prudko fyzikálnu záležitosť, ale v podstate ide o to, že klasicky sa to radiouhlíkové meranie robilo tým spôsobom, že tá vzorka sa spálila
a následne sa v spalinách sa meral pomer toho uhlíka. No a teraz vlastne nová metóda je taká, že sa použije vlastne urýchlovač častíc, čo je vlastne tá istá technológia, ako sa používa napríklad aj v CERNe, v tom obrovskom urýchlovači, ale je to teda, tento je oveľa menší, voláme ho tak familiárne, že Miluška, značka je to Milea, tak od toho dôvodené. Takže Miluška sa už zmestí do takej väčšej miestnosti, povedzme, a ten prístroj urýchľuje zväzok častíc, teraz neviem presne povedať, aké častice sa jedná, ktorými sa vlastne bombarduje terčík, vlastne tá vzorka sa najprv spracuje takým spôsobom, že sa z nej vyťaží iba ten čistý uhlík do formy takého malinkého terčíku, ktorý sa vlastne bombarduje tými časticami a vystreľujú sa z neho vlastne jednotlivé atómy uhlíka a potom je tam počítadlo častíc, ktoré vlastne počíta počet tých atómov, takže jednak sa dá použiť veľmi malé množstvo materiálu na datovanie a je to aj oveľa presnejšie. A takže tá presnosť je pod 10 tých radiouhlíkových rokov pred tou kalibráciou. Potom ešte príde tá kalibrácia, ktorá to môže buď rozšíriť alebo zúžiť, ale v zásade je to plus minus, 30 rokov. A v rámci vlastně toho samotného radiokarbonového datování to jsou i stovky let, že jo, rozmezí. Áno, tam to bolo také, že plus minus 100, čo zase sa mohlo ešte ďalej roztiahnuť po tou kalibráciou, takže je to super vec, no. Tak a tady tento urychlovač částic se využívá asi i v jiných oborech, není to primárně v archeologii, tak jestli bys nám nastřelil, v čem dalším se to dá využít. Pokiaľ viem, tak pôvodne tie urychlovače boli vyvinuté na detekovanie subatomárnych častíc, ako elektrónov, protónov a tak ďalej, takže oni tu vlastne fyzici vyvinuli na rozbíjanie atómu. Tí fyzici aj tento malý urychlovač vedia veľmi dobre využiť proste na svoje iné experimenty. Proste. A je to vlastně první svého druhu v Čechách, jestli se nepletu? Áno. Jo. A víš o nějakých výzkumech u nás, kde už by byla tato metoda využitá, nebo je to zatím spíš ve vývoji? No ono toto datovanie pomocou AMS metódy sa používa už veľmi dlho, už podľa mňa už od nejakých 80. rokov. V zahraničí, no u nás určite v nejakých 90. možno 2000 rokoch už sa začne nejaké prvé dáta, tak to si pamätám ešte, jak gymnazista som detkovi nejaké nálezy nesol do Viedne na datovanie, takže že už to dosť dlho funguje, tam malý urychlovač, väčší teda jak ten u nás. A zatím tady tento český, k tomu jsem mířila, jestli jako je tady k tomu, co máme v Čechách, jestli už se využívá taky archeologie. Áno. Už beží. Zatiaľ je to taká, neviem, či ešte stále sa to ráta ako skúšobná prevádzka, ale tie výsledky sú dobré. Ako už máme z neho pekné, kvalitné dáta. My to aj porovnávame s inými teda laboratóriami a toto je teraz taká fáza testovacia v podstate v tom zmysle, ale tie výsledky sú dobré. A tím se ještě dostáváme k analýze samotných archeologických dat, protože to je taky tvoje velké téma. To znamená zejména statistice a počítačovému modelování, potom třeba osídlení. Nyní pracuješ na modelování vývoje pravěkého osídlení v Evropě pomocí právě dat těch radiokarbonových. Co přesně by si měl posluchač pod nějakým modelováním vývoje osídlení představit? No, rozmýšľal som aj, ako toto jednoducho popísať. V podstate ide o to, že model to je nejaká naša predstava. Dá sa to povedať nejaká hypotéza. Pri tom počítačovom modelovaní sa tá hypotéza dá zhmotniť do nejakých, buď sú to 3D modely alebo 2D modely, ale to, čo robím ja, väčšinou výstupom sú mapy. Nás konkrétne zaujíma, ako sa to osídlenie vyvíjalo, ako sa šírilo. Napríklad zaujímavé sú práve obdobia, z ktorých zdánlivo máme malé množstvo archeologických nálezov, ale práve sa ukazuje, že častokrát je problém v tom, že sú obdobia, pre ktoré nevieme ich presne zadatovať tie nálezy, lebo dajme tomu, tá keramika je taká nevýrazná, väčšinou sa datuje pomocou keramiky. Takže máme potom zdánlivé obdobia, kde v nejakej oblasti nám chýba osídlenie. Ale keď sa na to pozrieme, vytvorí sa nejaký model, kde sa zoberie do úvahy tá skutočnosť, že máme len takéto nepresne datované nálezy, tak práve touto metodou sa vlastne zrazu ukáže, že že vlastne v skutočnosti tam nejaké to osídlenie bolo. Je to vlastne také doplňanie slepých miest na mape, povedzme. A když je to tedy pravěké osídlení, tak jaký konkrétně pravěk od paleolitu? My sa teda zameriavame, keď hovorím my, tak hlavne práve s tou Dašou, alebo tá Dagmar Dresslerovou, s ktorou spolupracujem najviac, tak sa zameriavame na poľnohospodársky pravek. To znamená, že riešime vyslovene osídlenie, ako sídliska v tom zmysle. Takže od tých 5500-600 v našich končinách až to už je otázka, že niekedy to končí v stredoveku, niekedy to končí až v novoveku a robíme také časové rady a pozeráme sa vlastne, ako sa tá hustota toho osídlenia menila a ako sa to osídlenie posúvalo voči prírodným podmienkam. Či sa posúvalo do nejakých vyšších polôch, nižších polôch, ďalej od vody, bližšie k vode. A z jakých regionů máte data? Je to teda celá Evropa, nebo?
My hlavne máme dáta z Čiech a Moravy. To je ako obrovská výhoda pre archeológov, ktorí sa zaoberajú Čechami a Moravou, že existuje archeologická mapa Čiech, ktorá vznikla na Archeologickom ústave aj v Prahe, aj v Brne vlastne. A to je perfektný dataset. Fakt, že na európskej úrovni možno, že jeden z najhustejších, najlepšie pracovaných datasetov k osídleniu tohto akože poľnohospodárskeho praveku. Takže s tým hlavne pracujeme. No a ja vlastne aktuálne v štúdii, ktorú riešim a teda dúfam, že snáď aj čoskoro vypublikujem, som vlastne sa už začal zameriavať aj na Európu, aby som to vedel teda porovnať ten vývoj. Tam to bude asi teda dosť náročnější, že jo? Různé země, různé databáze. Áno, je to komplikovanejšie a vlastne preto aj používam hlavne teda tie radiokarbonové dáta, lebo tam je tá výhoda, že človek nemusí riešiť to archeologické datovanie, oni už vlastne sú zadatované. Nevýhoda je zase, že ako som spomínal, sú to nejaké pomerne komplikované pravdepodobnostné distribúcie, takže keď človek tam nechce sa dopúšťať nejakých chýb, tie modely sú zložitejšie a takisto tých dát je pomerne málo. Takže musia sa robiť modely, ktoré už zohľadňujú napríklad prírodné podmienky. Už sa nerieši, že či tu máme doklady osídlenia, ale že urobí sa nejaký model, že v akých prírodných podmienkach sa to osídlenie vyskytovalo a vlastne sa odhaduje nejaký rozsah, že už ani nie je samotných počet, povedzme, sídlisk, ale skôr rozsah toho osídlenia v tej krajine. A je součástí toho projektu i sběr dat v terénu, nebo pracujete fakt jenom s daty, které už máte, nebo které jsou dostupné? Áno, ten náš projekt je čiste zameraný na spracovanie dát, takže jednak je tam to datovanie pomocou toho urýchlovača, takže tam sa tie vzorky merajú a tie vzorky teda väčšinou sú to z výskumov niekoho iného. A nějaké závěry, kterým jste zatím došli, nebo myslím závěry ve smyslu toho vývoje osídlení, jestli už něco dokážeme? No pre mňa práve, jak si spomínala tie najzaujímavejšie nálezy, tak toto sú asi pre mňa tie najzaujímavejšie nálezy, že nám totiž to vyšlo, že keď sme sa vlastne dostali už konečne k tomu, že naozaj sme sa vedeli pozrieť na ten plynulý vývoj tej hustoty osídlenia v Čechách a na Morave a teraz ako si to už viem aj porovnať s tým teraz celou Európou, tak keď sme riešili ešte iba Čechy, stále mi vychádzalo, že ako keby to osídlenie sa správalo veľmi predvídateľne. Lebo ja som čakal, že to bude kolísať, lebo vieme z nejakých tých práve tých ľadovcových vrtov, že menila sa klíma od konca holocénu za tých posledných 10 000 rokov, končila doba ľadová, klíma kolísala, tak my sme čakali, že možno to bude veľmi dôležitý faktor, ktorý nejak ovplyvňoval, kde tie sídliska vlastne boli. A v skutočnosti sa ukázalo, že vôbec nie a že ten rozsah toho právekového osídlenia alebo tie územia, ktoré osídlovalo, skoro presne zodpovedajú tomu, čo pozorujeme dnes. Že ako keby tá krajina, ktorú my pozorujeme, alebo povedzme ešte ako v stredoveku, tá klasická poľnohospodárska krajina, vznikla už niekedy v dobe kamennej. A nejak sa to výrazne nemenilo. A to ma strašne zarazilo a práve preto som sa podujal, že zozbierať si tie dáta z celej Európy a snažil som sa teda k tomu pristupovať veľmi objektívne, ale výsledok je taký, že práve územie Čiech, Morava o niečo menej, je asi najstabilnejšia oblasť Európy z hľadiska vývoja osídlenia v praveku. Čo je pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé zistenie. Ale určite sa asi menila tá krajina, co sa týče polností, zalesnení a tak. Určite áno, to vieme z telových vrtov a tak ďalej, že tá krajina sa musela meniť a takisto sa musela meniť klíma. Ale tí ľudia sa dokázali tomu proste prispôsobiť a že ich to až tak proste, jak sa že netankovalo. Že aj toho osídlenia pribúdalo, ubúdalo. To je práve to, že my keď sa pozrieme iba na to, že to osídlenie kolíše, tak my si vieme ako keby povedať, že no tak asi kolísalo, pretože teraz mali lepšie podmienky, tak ich bolo viac a potom zase horšie ich bolo menej. Ale ono to tak asi nie je, lebo keby to súviselo práve to kolísanie s prírodnými podmienkami, tak by sme videli to, že keď je teplo, tak pôjdu tam, kde je vlhšie. Alebo je veľa zrážok, tak pôjdu tam, kde je možno trošku suchšie. Ale nie, oni, keď bolo ich viac, tak išli tam, kde ešte to nebolo obsadené. A prispôsobili sa tým podmienkam, ktoré boli. Tu na v Čechách. Inde v Európe to tak nie všade bolo, ale sú také regióny, kde to osídlenie práve sa správalo veľmi predvídateľne alebo veľmi stabilne. A dá se to říct vlastně o většině těch období, kterým se věnuješ, to znamená, jak jsi říkal, i neolit, doba bronzová. Pre oblasť Čiech áno. A do istej miery aj pre oblasť Moravy. Určite tam boli nejaké odchýlky, ale je to fakt pozoruhodné. Tomuto nám už aj vyšiel článok, ktorý vlastne hovorí o nejakých dlhodobých trendoch alebo dlhodobej stabilite osídlenia a tej tvorby tej krajiny, čo trošku tak akože ideme proti takej tej vžitej predstave, že tá krajina súčasná vznikla niekedy v stredoveku, keď akože ľudia podmanili ten priestor, ale vyzerá, že nie, že ten počiatky sú už niekde v tom 5000 rokov pred naším letopočtom. Napadá ještě něco, co by si chtěl dodat k tomu modelování vývoje osídlení pravěkého v Evropě?
Tak možno to, že teda okrem týchto nadregionálnych štúdií a trendov sa snažíme vlastne skúmať aj na mikroúrovni, takže tam vlastne zase dajú sa tvoriť modely nejakých fáz osídlenia. Napríklad mali sme vlastne lokalitu, to bolo údolie rieky Křemelná na Šumave, krásna lokalita v horách, kde sa pomerne nečakane našli nejaké nálezy v doby železnej, teda latenské nálezy a bolo to vlastne iba artefakty, neboli tam nejak pozostatky domov alebo nejaké iné činnosti, bola to pomerne malá lokalita a otázka bola, že čo to je. No a vlastne podarilo sa odtiaľ získať pomerne veľké množstvo C14 dát. No a ja som vytvoril metódu, pomocou ktorej sa dalo štatisticky vypočítať pomocou nejakého modelovania, či ide o súvislé osídlenie, alebo či ide skôr o prerušované osídlenie. A ukázalo sa, že teda išlo naozaj o prerušované osídlenie, čo vlastne nasvedčovalo tomu, že aj keď nemali nálezy tých domov, takéto veci sa tam v tom lesnom prostredí rozložia, tak vedeli sme povedať, že asi nešlo o sídlisko, trvalú osadu, ale že išlo skôr o nejakú pravidelné návštevy toho miesta a na základe toho potom vlastne kolegyňa Dresslerová mohla postulovať nejaké hypotézy, že myslím, že jej interpretácie, ktoré sa jej zdá najpravdepodobnejšia, je, že išlo o nejakého pustovníka. Proste to bola asi nejaká cesta, ktorá viedla terajších Čiech do terajšieho Nemecka v tej dobe latenskej a zrejme tam mal nejakú proste svoju pustovňu v lese. Mne sa strašne páči, profesor Neústupný, on hovorí o skrytých štruktúrách. To ma tak nejak vždy fascinovalo, že v tých dátach sú nejaké skryté štruktúry a že oni sa vedia vlastne odhaliť práve týmito štatistickými metódami alebo modelovaním. A to osídlenie alebo tá prítomnosť človeka mala nejaké fázy, to vlastne vyplynulo z tých dát samotných. Z môjho pohľadu, že tie modely by mali mať nejakú reálnu interpretáciu, nemalo by to byť len nejaké modelovanie pre modelovanie. Tak možná potom závěrem, pokud by si chtěl něco vzkázat posluchačům, je tady i plno studentů archeologie, kteří třeba budoucích archeologů. Asi by som odkázal, že buďte zvedaví, nenechajte sa odradiť a buďte svojím najväčším kritikom. Tak jo, já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání a udělal si na nás čas. Bolo mi veľkým potešením. Děkujeme, že posloucháte Archeo Podcast. Pokud se vám rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte na tlačítko odebírat nebo follow a dejte nám like. A pokud nás chcete podpořit, podívejte se na náš Patreon. Tam také publikujeme detailnější popisy k epizodám, doporučenou literaturu k tématu, tipy na výlety a další. Vše je volně dostupné a odkaz na Patreon najdete v popisu epizody. Děkujeme.